Grill na plyn, drevené uhlie alebo elektrinu. Nech už preferujete ktorýkoľvek z nich, vždy musí byť čistý a pripravený k použitiu na grilovanie. Predtým, než začnete čistiť plynový grill, nezabudnite vždy vypnúť alebo odpojiť prívod plynu. Rošt očistite oceľovou špongiou alebo kefou a vlažnou mydlovou vodou. Zložte a očistite aj ochranu horákov. Pre vyčistenie horákov sa vám bude hodiť špáradlo, ktoré presne zapadne do ich malých dierok. Dôkladné prečistenie je vždy potrebné, aby ich neupchal tuk z grilovania. Pri umývaní prívodnej hadice plynu ľahko skontrolujete aj ich stav. Napenenou vodou hadicu opláchnite a puste plyn. Ak sa niekde vytvoria bubliny, plyn uniká a je nutné hadicu vymeniť. Čistenie grilu na uhlie zaberie menej času ako umytie plynového grilu. Ukážeme si tie najdôležitejšie kroky. Grill nechajte vždy aspoň 24 hodín pred čistením vychladnúť. Kúrenisko aj rošt vyčistite kefou na grill. Vnútornú časť kúreniska umyte špongiou a mydlovou vodou. Všetko pripálené opatrne odstráňte malým nožom. Elektrický grill je najjednoduchší na údržbu, pretože má veľmi často neprilnavý povrch. Pred začiatkom čistenia sa vždy uistite, že nie je zapojený v elektrine. Grill nenechávajte vychladnúť dlhšie ako 20 minút. Pomocou špachtle na grilovanie odstráňte pripálené zvyšky. Všetky časti grillu umyte jemným prostriedkom na umývanie a špongiou na riad. Po umytí všetko starostlivo vysušte, aby ste zabránili prskaniu tuku aj hrdzaveniu. Stačí dodržať tieto jednoduché kroky, aby vás váš grill nikdy nesklamal.